Zdravíme u dnešného videjka. V tomto videjku máme český Roblox tier list. Vychádza posledné dobe tier listy. No to nevadí a je tu moja špeciálna sestra. Ahojte, to som ja, Gabi. A dneska si zhodnotím nejakých youtuberov, až teda na ktorých nepozná. Môžeme začať? Si pripravená? Áno, som. Takže, poznáš? Nie. To je Staylord. To neviem, čo je. A tak. Dobečka určite. Kvôli čomu? Lebo mne sa páči jeho tvorba a je dosť smiešný. Dobre, toto... Nepoznám. Tohle? Nepoznám. Počkaj. Nepoznám. Nehovor som. Nepoznám. Poznáš to nočko, to je... Nepoznám. Jungles, no tak jasné, že do Ačka. No, ono je taký kido. Apeker. Do Dčka. Do Dčka. Hej. Toto neviem, čo je zač. Ani to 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 neviem, čo je zač. To je ani Denča. to neviem, čo je zač. Ani to. Ale to je Varmy. A to ja neviem, čo je. Ani to neviem, čo je A zač. to je Vendali toto. A to tiež neviem, čo je zač. Ani to neviem, čo je zač. Ani to. Ani to. Housebox do... Pečka. Do SK si mi hovorila. No, tak hej. Ona mi vždycky hovorila, že Housebox by bol v SK, keby Housebox. Housebox. Dobre, Bozy. Do Bčka. Do Bčka? Mhm. Máme Bozyho Bčku. Nevyrovnal sa ešte týmto dvom. No nevadí. Reader. No tak Rider, no tak dosečka šik, on do Reader. No jasne, títo dvaja červeňáci. Ešte by sa tu vedel tento, ale to je čisto tvoja voľba. Porty. Porty je tiež dobrý, ale dáme ho do Cčka. Do Cčka? Dobre. Toto neviem, čo ani je. Ani jo. Ospravedlňujeme sa tým, čo tu sú, ani poznajú to. Dobre. A toto? To neviem, čo je. Ani to neviem, čo je. Toto je do Dodo. to poznám. Kam by si dala Doda? Do Fka. Prečo? Tak. To je môj názor. A z toho dáme ešte vyššie, jak do Cčka. Takže to tam napíš ľaskavo. Nemôžem. Takže Segrat má niečo hotové. A toto je môj súkromný názor na tých youtuberov. Za mňa by Housebox išiel do SK. Dr. Plop aj títo by zastali tak, až na toho Jungle sa to by som dala do Bčka. Bozyho by som dala možno do Cčka. A taká by som dala tiež asi do Cčka. A Pekra by som dala asi do Bčka. Doda by som asi približne dala do Cčka. Toto je Staylord, toho by som dala tiež do Cčka. Toto poznám, len neviem, ako sa volá teraz, ale išiel by do Ačka. Toto je Tnočko, tak ten by išiel som do SK, lebo to je moja legenda. Toto je Monicili, tak tá by išla do Ačka. Toto je Buba, ten by išiel samozrejme do SK medzi druhými. Toto je Denča, neviem, či ešte natáča. Takže Denča by určite išla si do Ačka. Vendali, ten by išiel asi tak do Bčka. Makouška, ja neviem, jak ju mám prezvať, ale asi by išla tiež do Bčka takého dobrého. Varmičko, Armičko, ten by išiel tiež do Ačička. Mops Adam, to je jeden skvelý youtuber, takže toho by som asi tak strčila do SK tiež. Toto bol iba môj a Segrin názor. Vy môžete mať úplne inakšie napríklad na tohto youtubera, že by išiel napríklad do SK, alebo čo ja viem, na tohto youtubera, že by išiel do Ačka. Je to len môj súkromný názor a ja nikomu nenadávam.